Takéto veľké obecenstvo som ešte nemala, ako bolo v divadle. No možno je to trošku zvláštne, že som sa na Paľa Haberu tešila a nebala som sa ho. A ja som proste chcela počuť, čo mi na to povie, chcela som mu ukázať, čo viem a mňa zaujímal jeho názor, chcela som vedieť, čo si o tom myslí. Takže už nie je to, čo riešiť, asi by si postúpila aj u mňa. Takže trošku by to bolo ľúto, že som sa to nedozvedela, no. Ale tak možno na budúce mi povie. Najviac ma vzalo, že sa na mňa vrhlo hrozne veľa chlapcov, takže teraz mám viac menej v tom taký šalát, že čo, prečo. Toto určite nepoviem. Proste nepoviem. Nič také nepoviem. Áno, vymyslím si niečo a vy potom vystihnem, že to som sa prvýkrát boskal, áno. Nie! Keď je ticho, tak už viem, že spí vtedy. Alebo jem. Podľa mojej mamy je dôležitejšie sa niečo učiť a nespievať. To je proste bokovka, ktorá v podstate nemá byť zmyslom života, ale pre mňa to proste zmyslom života je a nikto to nezmení. Ani moja mamička, ani moja babka, ani nikto. Dámy a páni, Lucia Lancošová. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been back, but when I come back, you no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks so fine. They tried to make me go to rehab. I wanna go, go, go. I'd rather be at home with Ray. I ain't got 70 days. 'Cause there's nothing you can teach me that I can learn from Mr. Hathaway. Didn't get a lot in class, but I know it don't come in a chocolate. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks so fine, try to make me go to rehab. I wanna go, go, go. The man said, why do you think you hear? I said, I got no idea. I'm gonna lose my baby. So I always keep the bottom nail. He said I just feel all depressed. Kiss me, yeah, baby, and go rest. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks so fine, they try to make me go to rehab. I wanna go, go, go. Lucia. Počujeme sa. Ďakujem. Ahoj, Lucia.
Je to veľmi zvláštne sledovať také mladé, pekné, zdravé dievča, ako spieva o tom, ako sa mu nechce ísť na protidrogové liečenie. Je to pesnička, ktorá sa vyslovene hodí Amy Winehouse, ale odhľadnúc od textu sa to dnes veľmi hodilo aj tebe. Pekné je to slovo, ktoré používam na tvoje vystúpenie. Ďakujem. Já jsem podobně jako Adéla si taky užil to, že té písničkami Winehouse přitom to zpívá taková jaksi rozkvetlá mladá slečna nebo paní nebo dáma. Tak to já nevím, ale taky moc pěkný. Ďakujem. Až povedz, čo si o tom myslíš. To sa mňa zaujíma. Ja si myslím, že na 14 rokov si naložila dosť veľké sústo na seba, pretože túto pesničku treba naozaj prežiť. A si talent, nesporne si veľký talent, možno najväčší v tejto súťaži v rámci spievania. V tejto súťaži nie je veľa spevákov, preto to máš aj ľahšie. Do Superstar neviem, či by to bolo do 10, možno áno. Ale v tejto súťaži máš výhodu, že si jedna z tých lepších speváčok. Ale túto pesničku zaspievať pútavo 3 minúty je veľmi ťažké, pretože si bola stále v jednom výraze pre mňa. Teraz hovorím za seba. Refrén je OK, ale potom verzia a tak ďalej. Stále sa to nieslo v jednom výrazovom prostriedku a začalo to byť trošku nuda už na konci. Chápeš, o čom hovorím? Chápem. Ďakujem. Ale chápem aj ja trochu. Ale si veľký talent. To cítim. Ďakujem.